Ahoj lidi, zdravím všechny. Takže jsme tu opět s Kostičkou a s Splash. Takže aby jsme to ujasnili, že je to Splash. Takže to vám dáme, tak to vám dají prostě nějakou lopatu, nie jedno jakou, no teda jedno akú, niekedy dávajú železnou, no a takto si vy akože, že sa podkopávate a tie dve gule, to keď strelíte, tak to sa tiež podkopete a niektoré VIPčka, oni majú diamantovú, takže kopú rýchlejšie. Tento ma to asi za chvíľku podkope, a tak nie, tak ja ho podkopem. Ježiši. No a pretože som si vybral túto minihru, lebo nie som dobrý, takže to budeme trošku failiť, dúfam, že vám to nebude vadiť. Ježiši. Ne, no. Tam minulý diel v minihrách to bol trošku fail, prišiel môj tato, takže som to musel rýchlo ukončiť. Hej to. To je človek, alebo... Počkaj, to je asi niečo medzi, že sa premení na to. Vodička. Hej, tu je skin Homera. A za 5 sekúnd začíname. Už. No vidíte tieto guličky, ja sa tam niekam... Ježiš. Ja to môžete takto házať. No tak nič. A zase Herobrine. Enderman tu je. Ježišu. Mama. Jau. Hej, bolo to. Teraz to bude asi také dlhšie videjko. Potom možno v ďalšom diele napíšte do komentárov, čo by ste chceli. Možno, že dáme zase Herobrina. Annihilation asi točiť nebudeme. To ja moc nehrávam, no hrávam to často. A za 5 sekúnd začíname. Hrávam to často, vyhral Nick. Jej. Homer. To si robia srandu, ne? No, pretože nemám moc dobrý... No, hlavne, že mi to tam trochu začína nejak blbnúť, to Hany. Že mi to seká, to za prvé. Vyzerá, keby mal normálny skin. No a ináč nemáš skin, nefunguje mi, neviem prečo. Funguje mi teda len na 1.4.7. To niekedy si ho môžeme ukázať. Trochu čudný. Počkaj, mám jas. Jas. To vypadá, čo? Je dosť malé. Ale celkom pekné. No uvidíme, ako to bude. Dáme si. Radšej si dáme peknú. Počkaj, rýchlo pekná nebola tu. Ešte normálna, alebo nejaká. Trošku mi to... za 5 sekúnd. Trošku mi to nejak blbne celé. Ono to asi menej než 5 sekúnd. To si... Ja sa podkopujem sám seba. A dneska možno ešte natočím nejaký challenge. Možno uvidíme, či sa mi bude chcať. Jak sa to nepagrecám. To som si dal asi nejak moc. Neviem, mohol som vybrať nejaké iné minihry, lebo toto fakt ja neviem moc. Tak teraz sa budem sústrediť. Mne to možno trošku seká.
A teraz tu není moc už hráčov. A tento je jeden z najlepších. Ježiši, ne. Ne, podkopej. To je veľa miesta. Ježiši. Ne! Aj fér. To vždycky vyhrá. No tam aj. Či to dvaja? Ten to je v tom asi dobrý. Viete, že by bolo trošku blbé? Keby on sa podkopal všetko, čo tam je, ale jeden blok si nechal, tak ten by ho úplne ľahko dal, hodil po ňom gúlu a bolo by po ňom. Ale to neviem, ako dopadne toto možno. Tam sú dvojité skla. Ja budem ho znervozňovať. Hej, ten. Hej, počkaj. To už... No, tak na čas to teraz bolo. Ale tuším aj... Čo? Ježiši! Ja si budem šetriť teraz. Ježiš, ja som... Bože môj. Kedy sa ja z toho ponaučím? Že nemám podkopovať seba. Jups. Ipsík. Cigáni berú akcie. Á, ten už spadol ten zelený. Jan Zelenka. Aby ma nikto zase nepodkopal. To si robia. Sračko. Pardon. Píp. Ja sa trošku napíjam. Mám tu trošku väčšiu fľašku. Toto už asi bude posledný sprech, posledná táto. A môžeme to aj pomaly ukončiť. Hádam mi bolo to. Niekedy budú aj live streamy. A tento tu už prehral. A Lolio. Ja neviem, dneska moc nemám to. Dneska mi to ani moc nejde. Hej, ten lietá. Či? Vidíte to? Alebo sa tam nebaglo, že tam nevidím blok. To je dosti čudné. Potom bude asi... Ja by som najmä to... Zabudia Straliho. Ale na ktorom? Ups. Hej, toto ako bude trvať do nekonečna. Čože? Jaj. Hej, dobre. To! Píšu. To byl Hetzker. Tak teraz nie. Store. Diamond Shop and Store. Store.
Store. Ora. Heshi. Again. Hammer again. Toto je síce anglický server. Chodia tu aj Slovania, ako napríklad sakra. Už začíname. Ja. Zup. No, má taktika ešte tu voľne prebehovať. Možno, že som nedal dosť hlasitosť. Tak si dám teda hlasitosť, aby ste z toho niečo... No, to zase už. Čo to všetko vlastne je? A celkom dosť mini splash. Som tu. Tak si dám... Jo. A už. Ja už. Až teraz. No, Hint again. Takže pomaly už to asi tuto ukončím. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite dať like. Keď nie, tam je palec dolu, palec nahoru. Jasné, že sa kúknite na môj Facebook. A nezabudnite dať teda odber. Takže, a dúfam, že sa vám video páčilo. Budem točiť ďalšie minihry. Možno, že aj dnes ešte jednu natočím. Takže keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať teda like, odber a kúknite sa na môj kanál a Facebook. Takže ahoj!